Takže ahojte. To bude asi môj prvý vlog, ktorý som sa rozhodol natočiť. Teda konečne je práve 5:49, vyrážame do Chorvátska. Pôvodný plán bol, že vyrážime o 4:00, ale to som nečakal, že do 1:00 vám budem strihať video. Vy ste ho už reálne videli. Áno, to video vyšlo 16.6. Akurát vychádzame z Nových Zámkov. Lucinka si kreslí. Luci, kde ideme? Pimole! Tešíš sa? Áno. My sme dvaja psi. Fleše hádžu mi, ja už nevidím, hlavu dostanem, 1000 dôvodov, bežia zo schodov. Miroslav, keď vám robí storky. Táto. Tatinko, čau. Čau. Nepočujete moc. Čau. Inak všimnite si, že keď vám robí storky, tak rozhľadajú rukami. Obchádzame jednu nehodu, čo sa stalo. Je 9:49 miestneho času a prechádzame maďarsko-chorvátsku hranicu. Lucinko už vypína. Akurát stojíme za Záhrebom na benzínke. Mirko tankoval a ideme sa napapať do Mekáča. Teším sa. A čakajú nás ešte necelé 3 hodinky a budeme na mieste. No, akurát sme prešli 5-kilometrovým tunelom. Už toto začína pomaly vyzerať ako Chorvátsko, tie stepy. Už nemáme pocit, že sme len niekde na strednom Slovensku. Dolieval som olej na aute, lebo sem tam si vypýta trošku oleja. Prišiel ku mne taký pán na oťahovke, praví, že... S cigaretou v hube. S cigaretou. A začal mi odporúčať, že spýtal sa, že aký olej používam. A začal mi hovoriť a tvrdiť, že on je dealer olejov. A najlepšie oleji pre Seat, Audi, Škoda sú jednoznačne Castrol. A ľudská si to už myslela, že True Crime. Ja si trošku idem na YouTube True Crime a už som si predstavila, ako ho tam ovali s nejakou pivovou fľašou. No ak som mal otvorenú kapotu, tak sa pozerala len cez tú štrbinku. Mám asi 4 jeho fotky toho týka. Fakt? Ostávajú nám ešte 2 hodinky 20 minút, 260 km máme pred sebou ale ide to super, cesty nie sú ani nejako veľmi plné. Už tu už nie. No, hore vyššie boli. Pred Záhrebom, No. to celkom pain. Ale inak super. Akurát pred záverom stojíme v zápche. Mirko vám dáva akurát videjko. Ide to dosť pomaly. Fotky na nohách. No, dobre, lepšie. Kakoť! No, už sme tu. Za chvíľočku. Posmej sa. Si si pospinkala, že? No, takže takto vyzerá ubytko. Sorry za ten neporiadok, ale teraz sme prišli, ešte sme si nechali veci vybaviť. Ale je to celkom fajn, je to super. Aha, ešte sme dostali čerstvé ovocie nachystané. Takisto nejakú tú vodu. To je veci asi, čo ľudská stihla vyložiť. Ale aha, normálne, že pivečko. Samozrejme, ešte ledva sme ponosili veci donútra, ale už ideme sa kúpať. No, takto máme kúpeľňu. Hello! Čo sa týka izieb, tak je to v podstate takto predelené, ale to úplne stačí. Takže tu máme my posteľ a malá, môže si vybrať, ktorú chce. Takže super, ideme povybalovať. Nepôjdeme. Chceli sme ísť povybalovať veci, ale samozrejme, Luci, môžeme vybaliť ešte veci, alebo už sa musíme ísť kúpať? Kúpať. Tešíš sa? Ako veľmi? No, táto, čo hovoríš? Počkaj, hneď ti poviem. Tá cibula tam. Tá cibula, to je riadny slav. Ale táto pizza, čo má malá, je super. To, čo babčiči je úplne detstvo. No, cibula, aha, tatinová cibulu. Ako sa volá papriková omáčka? Buď expert. Ivar. Cibuláva. Čiže týmto pádom Lucinka nahráva vlog. Lucinka, čo povieš? Tu bude mama Čika, tu bude babieňku, tu bude spinkač. Ja som sa dneska kúpala aj. Deň druhý. Dobré ráno. Mamika robí akurát fajnové raňajky.
Veľci, táto už bez bubli fukonta už chcela byť na pláži o... Dobre, že nie o 7. Ty tu už 2 hodiny pobehuješ takto, že? S kolesom a v plavkách. A chceš ísť kam? Oni sa kúpať. A môžem si dopiť ešte tú kavičku? Môže, ale... Aj maminka môže ešte ísť, ale maminko ešte. Dobre. Fire! He's on fire. To už je tvoja šiltovka? A to je moja šiltovka, to je he's on fire. Dnes vám toho natáčame trošku menej. Pretože sme... Preto ťa vidím táto. A pretože sme pri more a... Ráno, ako sme sa zobudili, sme spravili raňajky, to som vám natočil. A hádaj si, čo ideme robiť teraz? Ideme znovu sa kúpkať. Však, Luci? Áno. Áno, lebo na to sme sa prišli. A bol som kúpiť dážnik, vlastne s týmto podstavcom, hej. A kúpal som to na pláži. Pýtam sa ho, že či nájdem na pláži nejakú vodu, hej, že ktorú by som tam mohol napustiť. A že mi vraví, že normálne prídeš do mora a takže to potopíš. A ja že... OK. Takže som sa tak pozastavil, že čo som sa to vlastne opýtal. A teraz pojeme šupnúť nejakú večeru. Pojeme do reštaurácie Malý raj, naša obľúbená. Teda z minulého roka. Boli sme tam, minulý rok sme tam viackrát boli jesť. Ale tam vás zoberieme, takže za chvíľu sa tam vidíme. Boli sme v reštaurácii, ktorá sa volá Malý raj. A my sme si dali prístup polievku, čo minulý rok. Na minulý rok ju mám bol a iba krevetová polievka. A ako druhé sme si dali tuniakový steak. A tie zemiaky vyzerajú, že sú že je tam špenát alebo dačo také. Dobre? To aj ja sú špenát. Čo to máš? Cinku. A čo to je napichnuté na tom? On čepuť a... Na druhé tam je aj hranolky. Aké sú hranolky? Dobre. No, tatino, čo hovoríš na steak? Super. To neznelo veľmi nadšene. Práve som našla tým. Ty by si dneska len spal, že? Budeme za chvíľu spinkať, teda minimálne malá, ale práve máme tu jednu debatu rozrobenú už celkom dlho, že pravíme Lucinka tapeta. Nie, kapeta. Ta Ta. peta. Peta. Tapeta. Kosmiker, Tapeta. Tapeta. Kajsmenker, Tapeta. Kajsmenker, Kapeta. Ucha. To nemá význam. Kapeta. Tapeta. Kapeta. Tapeta. Kapeta. Tapeta. Kapeta. Dobrú noc, vidíme sa zajtra. Mami. Pozdrav. Ahoj. Je 9:05 a štatino spí takto. A ona šatulka M-ko, lebo som jej chtela tak, lebo sa tak potúkal. Dneska máme na pláne ďalšie sladké dnešné robenie. My ideme pri more a Alebo chceš to dať ďalej, takto. ideme plávať a tu budeme aj spať a... Koľký deň sme tu, Luci? Tretí. A dneska ideme pozrieť trošku inú pláž. Áno. A potom nejdem, kde pôjdeme. Nevieš, kde pôjdeme potom? Domov. Už domov chceš ísť? Nie do Nitry, ale túto. Tuto, kde bývame, že? Kde máme aj auto. Tak ešte. Dievčence, na zdravie. Na zdravíčko, Luci. Dneska sme to zvolili na obed na Surf and Fries. A dali sme si... Čo sme to dali zlaté? Kalamáre, Áno, smažené, potom samozrejme. nuggetky. A cheeseburger. Áno, všetko je zdravé. Dneska sme boli na inej pláži, ako zvykneme chodiť, teda tá, ktorú máme tuto hneď, tú veľkú. Za mňa 3 z 5, pretože je to tam také, neviem, nepáčilo sa mi to tam. Jediná výhoda, čo bola, je to, že tam je tieň.
OK, takže tu máme nuggetku, ktorá je pravdepodobne veľmi horúca, Lucinka si nedáva na toto pozor, ale ona to zistí. Tak, super. Zemiačiky vyzerajú super. Tvoj burger je najlepšie. Fíha. Dali sme si všetko, že veľké meno. Kalamáre tam boli asi 4 kúsky. Takže neviem si predstaviť, aké veľké meno. Nie, malé meno. Ďakujem. Strašne iné poznatok. Brutálne. Včera nám asi 3-krát vyvrátil konečník. Luci! No a nakoniec sme sa dneska rozhodli takto na večer, keďže sme sa dosť veľa kúpali, že ideme pozrieť do Trogíru, takže uvidíme, čo tam budeme vidieť. Niečo možno, čo sme minulý rok nevideli. Kde sme to? Poď, v Trogíre. Krása. To je minulý rok. A Trogír aspoň minimálne mne strašne učaroval. A znovu mám ten istý pocit z toho. Deň tretí a Lucinka už neposlúcha. Poslúcháš? Tak neutekaj, tak keď ti poviem, že stoj, tak stoj. Budeš stať hore? Tu sme boli minulý rok a boli sme hen tam hore na tej veži. Lucinka, áno, loďka ide. Boli sme tam hore minulý rok, sú tam extrémne strmé schody, ono sa tam nedá nazvať veľmi schodmi, je to skôr rebrík. A hore sme vyšli, ale dole vtedy mala 3 roky a ona úplne proste stres, panika a musel som ju dnes proste, bola okolo mňa ako kliešť. A tak sme spolu išli dole. Áno. Všade ma naháňa tá moja práca, sme v Trogíre a fotia tu svadobné portréty. A musím uznať, že typek si vybral veľmi peknú lokáciu. A ja by som ešte počkala, keby slnečko bolo ešte nižšie, ale v pohode. Takže kto by náhodou na rok 2024 zháňal svadobného fotografa, tak píšte ľudské. A prípadne až to bude niekedy v termíne v júni, tak si môžete dohodnúť o fotenie možno aj nejaké takéto primorskej oblasti. Ježiš, kľudne. Ja by som strašne rada išla niekde tak fotiť. Mala som ísť fotiť do Grécka, čo mi zdá, či áno, to do bolo. Grécka. Ale nakoniec ten termín mali vtedy, keď som ja nemohla. Luci, a ty čo? A ty Hojdaš tam sa? spíš. Takže píšte mi. Počujete, prečo nemáme takéto hojdačky na Slovensku? To je aké super. Že chlapček sa chce s tebou hojdať. Sa vie aj sama hojdať. To je pre teba, čo, Luci? Kúkni na mňa. Čo to máš? Lyžiatka. Poď si na kraj. No čo je to behať? Skúsme, to je Taliansku. Tradične. Na zdravíčko. Áno, takže už sa vracame naspäť. V Trogíre sme si kúpili ešte čerstvý chlebíček fajnový. Ešte teplý. A dneska také v pohodičke. Neboli sme veľmi dlho v tom Trogíre síce. Nejaké 2 hodinky možno, plus minus. A tak sme len pochodili. Dali sme si drinčík a večeru si spravíme. Lucka kúpila také fajnovúčké. Čo to je, kalamare? Takže k tomu aj ten chlebík, nejaké masielko a tak. Lucinka nám spravila, ako som sľuboval, že vám ukážem večeru, tak pozrite sa, tu je. Kalamari. Pohode. Pohode? Mám to, asi by som to mal vypnúť a jesť, lebo mi nič neostane. Ráno. Ani ma nenecháš ti dopovedať. Maminka nám chce dopovedať, ako sa jej snívalo jej bývalom frajerovi. No? Vieš to, že to tam nedá. Dnes máme pondelok, 19.6. a ideme na taký menší výlet. Takže za chvíľočku sa tam vidíme. Práve smerujeme na náš prvý, by som povedal, že výlet.
a je to pevnosť Klis, kde sa natáčali aj nejaké scény z Game of Thrones. Som strašne zvedavý, lebo je to riadené na kopci, takže vyzerá, že je pekný výhľad. Uvidíme, trošku turistiky, trošku chôdze. Takže mali sme chôdzu, ale všetko len po rovine. Viete, my sme z tento rok vybrali také ubytko, ktoré není v takomto kopci, takže nám to celkom ľúto, že nám to chýbalo proti minulému roku. A máme pred sebou ešte 24 minút cesty, čiže to ani nie je nejako ďaleko. No a už sme dorazili. Už sme pod pevnosťou. Je tu fakt brutálny výhľad. Budeme kúpiť lístky a tešíme sa na to. Maminka, počítaj, ako tá vtedy, čo ti vydávala. 50 minus 6 je koľko? Nevieš? 9. Hello! Tu a to odnúvam čo no. Chcem si pozrieť mapu. Tu máme celý plánik. To je mapa, Luci. To je to isté, čo máme tu, aha. Môžeš si jedno zobrať? Zober si jedno, no. Neviem, či správne hovorím, ale mám pocit, že táto cesta bola tiež aj v Game of Thrones a tam boli vlastne tí ukrižovaní po kraji. Pážnia. Nízak strop. Tuto asi bacha na hlavu. Že sme prvýkrát stretli so selfie-tyčkou. Že sme prvýkrát stretli so selfie-tyčkou. No a čo keď mám selfie-tyčku? A nie som si istý, či náhodou aj tu nebola nahrávaná tá scéna. To si budete chcieť prečítať, tak si to kľudne pozastavte. Máme tu prvú diváčku, čo prišla sledovať, ale neviem čo sa tu bude diať, Luci? Tu bude film. Tu sa bude natáčať film? A také na pódiu. Tam na pódiu sa bude natáčať? Ale nepadni. Ideš na to tancovať? Tak tancuj. No poď. No jedna vec je, že toto je super ináč, lebo sa s tým často stretávame na Slovensku. Nehovorím, že všade, ale na veľa zámkov a hradoch je toho otvoreného strašne málo, proste a vyberajú vstupné a nemáte k tomu ani plánik. Počkaj, Luci. Ako na jednej strane ja to chápem, lebo Slovensko proste do kultúry dáva málo peňazí. Čiže oni nemajú na to prostriedky, aby to dali dokopy. Ahoj! Ahoj! Ahoj. Are you ready? Čau. Luci, OK? OK? OK. Kostrový mlk. Čiže toto je lukostrelba? Dobre. Doctor, where are you from? Slovakia. Slovakia. We have friends from Slovakia, Ursus. They are medieval group. Tam sa dívaj. Nejaké dojmy? Bolo to super, aj malé sa tam páčilo, mala dokonca však to ste videli, že strieľala z luku a ja som sa strieľať ináč z luku, ale stálo tam už asi 15 ľudí, proste my sme tam prišli a nebol tam nikto, iba jedna rodinka, za ktorými sme čakali. Oni vlastne dostrieľali, išli sme my a kým mala vystrieľala asi 4 alebo 5 šípov, tak tam bolo asi 15 ľudí už za nami čakalo, tak vrali, že OK, tak nič. Ale inak strašne super, aj parkovanie to majú vymyslené, že sú tu asi 3 parkoviska, očividne sú bezplatné, alebo teda nenašli sme nikdy nič, čo by sa platilo. Takže, a papuču sme nemali. A všetko super, až na jedného hada, že Zlatko?
tvoj nápad, že ideme sa prejsť ešte popod hrad a ja vravím, že Vládko, vieš čo tu je veľa, na čoho? Viem nadol. Že jo, to si mi nemal hovoriť. Prešli sme asi 15 metrov a zrazu pred ňou skočil had. Ideme teraz naspäť asi na apartmán. Za čo zjesť? Za čo zjeme a však mala asi sa... A potom sa pôjdeme kúpať. To som chcel povedať, no. Ale to už asi viete. No, Lucinka dneska dostala prvé jedlo večeru a sú to palacinky. Luci, čo tam máš? Palačinke s čokoládom? Lucka si dala grillovaných kalamárov, teda vypražaných a vyzerajú strašne dobré. A ja som si dal pleskavicu. Deň. Koľký to je? Niekto mi volá. Nezdvihnem. Deň 5. Chystáme sa práve do Splitu a ideme dosť tak na blink, že chytíme si loďku a potom uvidíme, že do Trogíru a odtiaľ uvidíme, či pôjdeme autobusom alebo loďkou. Niečo už vymyslíme. Takže budete vidieť. Vidíme sa na loďke. A Lucinka hlavne celá je strašne na loďke, že? Sa tešíš? Ale sa trošku bojíš? Držím ťa. Takže... Ale nemáme ešte lístky, takže vôbec nevieme, kde sa to bojí. Snad už tu priamo. Práve sme platili a je to úplne super. Malá je zadarmo a vlastne za nás bol, to bolo z okruhu toho Trogíru, je to 5 eur. Takže za jedného, za druhého, čiže 10, hej? Takže 10 eur za bol. Super. Aktuálne sme už v Trogíre a pýtal som sa chalana, že či niečo odtiaľ pôjde do Splitu, čo sa týka loďky. A vravel, že musíme prejsť vlastne na druhú stranu cez most a je tam po ľavej strane, že Uralaj, že chodí. Tak ideme vyskúšať, uvidíme, že ako často to chodí. Riadne vtipné, že proste tu tak sú všade tie reštiky. Tak oni tam majú menučka, nie? A vy prídete k tomu menučku sa pozrieť, čo majú a v tom momente tam niekto príde stojí, že... No, takže síce nám to vyjde, aj ňou pôjdeme, ale najbližší odchod máš 14:30, takže musíme si počkať, ideme zatiaľ volať, dať túto v Trogíre obed a za 2 hodinky nám to ide. Dobrý deň. Dobrý deň. Tatino, kde sme? V Trogíre. Zvolili sme reštauráciu, ktorá má názov Kalebota. Kalebota. Dali sme si, že oktopus šalatiky a mala si dala kuriatko a s tým, že to je strašne super, on je normálne doniesli proste malovanku, že si môže zatiaľ vypatovať. Je to veľmi pekné. Je to super. No čo maminka, aký je šalatík? Výborný. Oktopus šalatík. A Lucinka, aké mäsko? Dobre. Ináč vyzerá strašne dobré, tie hranolky sú výborné, som koštoval. No takže práve ideme z obedu. Je 11:30, takže ešte hodinku musíme počkať, tam na opačnej strane nám ide loď. Čakáme akurát na loďku. Schováme sa v chládku, teda iba odtiaľ to dole. No práve sme sa pohli z Trogíru loďkou. A je tu strašne teplo, lebo kým sme stáli a sedeli toto vnútri, tak No, pizza. Ako môžete vidieť, tú predchádzajúcu fotku malej odletela šiltovka z hlavy, akurát presne v tom momente, keď sme sa proste fočili a to bol na samospúšť. Akurát sme v Slatine, ale nie tej Zvolenskej, ale tu, na ostrove Čiovo. Nás čaká kúsok cesty do Splitu. No a ja som aj celkom rád, že sme nakoniec teda išli loďou a nie autobusom, pretože autobusová stanica je dosť ďaleko od centra a toto vyzerá, že ideme práve do historického centra, proste, že to budeme mať hneď kúsok odtiaľ, takže to je super. Rodina Zimmerman, vítejte v Splite. Maminka, čo zatiaľ hovoríš? Dobre, krásne, idem akurát pozrieť, že pôjdeme. Máme 36% baterky, máme iba jednu baterku, takže budeme musieť šetriť trošku. Luci, kam ideme?
Ideme na zmrzku. Čo tam po nejakom paláci? Tu máš zmrzlinu. Čo máme? Ražlinku. A ktorá je najlepšia? To je jasné, tvoja. Dnes máš nohy? Haló, poď. Ako sme vysoko? Áno, ale dnesky nepadne. No, budem dávať pozor. My vošli do krypty. Super. Hej, po tých schodoch. Sme v poslednom baptistérium. Áno. A toto je... Ukáž mi, čo tam je. Tak. Deň 6. Čo ideme teraz robiť? Ideme sa na Mekola. Aby sme čo urobili? A my sme kúpili koníka. To neprezrádzaj. Natočiť video. No, pozri sa, ale to ešte nemáš hotové. Však ideme sa ešte učesať sa musíme a ideme na to. Takže na Instagrame nájdete tieto naše krásne fotečky a taktiež nájdete aj toto super videjko. Na to, dávaj. Máme dotočené želúci. Super to bolo? Áno. Daj 5. Super. Ahojte, dnes je náš posledný deň dovolenky, teda zajtra ideme domov. Pred obedom som nahrával video zo života metalistu. Samozrejme, keď som sa prezliekal, behal som po vonku, bol som oblečený v Kanadách, hocičom nikto nešiel. Ako náhle som sa navliekol do ženských plaviek, brunča, tak som si našiel taký spot, že kde si sadnem, akože kde sa to bude točiť. Som si sadol a tam proste ženská. Pozrite sa na to, lebo som nezastavil kameru, takže toto sa stalo. No počkaj, teraz to spravíme takto. A čo by si chcela, papulka moja? Čo niečo? Hello! Co som to hentá na tom obrubničku? Čo sa smieš? To... Tato, Áno? koho ti pozdravil? Koho ti pozdravil? Tetu. To ja ho nevidím. Nevadí, láska, že ho nevidíš. Ježiš, ešte teraz aj s tou kamerou. To si myslíš, že to bolo také porno natáč. No a chystáme sa ešte do Trogíru teraz. Ideme tak, že na kávu, trošku sa poprechádzať po tých uličkách, predsa len tam trošku chladnejšie medzi tými budovami. A večer možno si pôjdeme trošku sadnúť túto dole do nejakého baru alebo tak na pláži. Takže dneska taký posledný deň, kedy si ideme užiť a zajtra už späť do reality. No, koštuj. A vypluť zónu. Je melónik dá okoštovať? Čiže plnená plieskavica a ražniči. Maminka, dneska rozprávaj ty. Dneska posledný deň, dneska sme sa kúpali, boli sme na kúpu v Trogire. Dneska sme mali trošku faily, čo sa týka taxikov. Jedna vec, že nevedeli sme zohnať, potom Uber mi stiahol nejaké divné poplatky. Asi 40 Potom nám ušiel taxík, čo je vlastne ten loďkový, keď sme chceli ísť z Trogiru, pretože niekto si myslel, že to odchádzalo niekadiaľ inakadiaľ.
a nakoniec sme zohnali taxík, ale dneska to bol celkom taký neúplne pohodový deň za mňa asi. Ale teraz je to už OK. Ináč Lucinka pozerá tam na telefón, až by ste sa čudovali, že prečo je vyzerá byť taká smutná. Tak ona je len zapozeraná. Tá si dala palačinky. A pozerajú rozprávku. Takže dobrú chuť. Takže ahojte, deň 8, my sme už na ceste domov. Aktuálne sme už v Maďarsku, cesta trvá trošičku dlhšie ako sme čakali, pretože boli aj nejaké zápchy, stáli sme niekde sa nájsť a podobne. Ale takto na záver videa by bolo super teda asi zhodnotiť, že nejaké pozitíva, negatíva, čo sme zažili. A ak sa niekto chystáte do Chorvátska, možno aj konkrétne dole do Trogíru alebo na ostrov Čiovo, tak budete vedieť možno kam sa vybrať, kam sa nevybrať. Nepočujem na pravé ucho, lebo neviem, asi tam mám vodu alebo čo a bolí ma očera, vôbec nepočujem naň, takže super. Takže ak kričím, tak prepáčte. Dovolenka ubehla strašne rýchlo, hlavne tie posledné dni. Čo sme sa trošku báli, hlavne pred dovolenkou, bolo počasie, pretože hlásili dážď. Našťastie, musím poklepať, my sme mali úplne skvelé počasie a ani raz nepršalo. Bolo teplo, posledné 2 dni dokonca by som povedal, že až príliš, bolo dusno, ale čo sa týka vody, bola skvelá. Nám taká trošku studenšia voda nevadí, ale mám aj tak pocit, že bola nejaká studená. Najhoršia skúsenosť bola asi, by som povedal, že cesta do Splitu, ale len kvôli tomu, že sme boli strašne vyčerpaní z tej lodi, že on sa to naozaj nezdá, ale bolo tam teplo a to bol aj dôvod, prečo sme vlastne vtedy volali taxík naspäť zo Splitu. Čo bolo super, určite reštaurácia Leonardo. Máme ju aktuálne na ostrove asi top 1, čo sa týka pomeru cena, kvalita a množstvo. Hej, s tým súhlasím. Takže ona vyzerá dosť taký slav, som to nazvala. Hlavne gumené obrusy. Áno, gumené obrusy sú top. Čiže určite by som sa nenechala zmiasť s tým, ako to vyzerá. Na to, ako vyzerá, tak je to veľmi, veľmi fajn. A čo je super, nikto z nás nezhorel, preto sme sa poctivo natierali, takže úplne sme na seba hrdí. Absolútne najväčšie negatívum, ktoré bolo, ale s tým človek nič nespraví, boli komáre, ktorých bolo veľa, hlavne Mala si to riadne odnesla, tam až štipancov všade, po rukách, po nohách. Ale to prejde, párkrát, ako ona povedala, že párkrát sa vyspí a už jej to zmizne, hej. Tým, že je toto záver videa, tak verím, že sa vám toto video páčilo, bol to môj prvý vlog a neviem, napíšte mi, čo si o ňom myslíte, aby to nebol aj posledný. A budem rád za akúkoľvek spätnú väzbu, verím, že vám možno niečo aj pomôže toto video, keď sa budete rozhodovať, že či niekam ísť, neísť, tak možno nájdete niečo z tohto videa. Nezabudni sledovať na Instagrame. Áno, nezabudnite sledovať Instagramy, pridajte sa na Discord a už budem aj streamovať na tom YouTube. Normálne to dám do videa, aby som mal, že ty si to dal do videa, tak musíš začať. A budem natočiť viac videí na YouTube. Sľubujem. Nájdem si na to čas. Hoďte koment, lajčík, odber a vidíme sa na budúce. Čaute. Čaute!